vládnutie veľkého vládcu Dušana, za ktorého sa vytvorilo císárstvo Nitra, za malú chvíľu končí. Jeho vládnutie síce končí, ale jeho odkaz bude pokračovať princom Bohodarom. 47 ročným, pretože náš, náš cisár sa dožil až 69 rokov a momentálne je na prahu smrti. Vítajte milí diváci, vítam vás ísť u ďalšieho videa. No a dnes sa samozrejme pozrieme, že ako sa tu bude všetko hrať, samozrejme. Môžeme sa nejaký matrilenial tu na e, ženbu. Napríklad s týmto handsome týpkom Belisariosom sa môže zobrať. Tak, dáme matrilenial, nech sa to ožení k nám. A tento tiež sa môže? Hmm. môže si zobrať vierutev kousku. Počkaj, nemôže, to by bolo Indbred. To nechceme my inbred, totižto, My chceme neinbred. Čiže si môže zobrať Miloslavu Rokundaresie Sable. To je dobrý, dobré meno, podľa mňa. Ok, nech si ju zobere. Nice. Môžeme uzavrieť alianciu. Pozrite sa, ako sme sa zväčšili od, od uh, predchádzajúceho dielu. Sme sa jemne zväčšili tu, jemne zväčšili tu. Myslím, že je jemne zväčšili tu. A Byzantici sú stále veľkí proti nám. 20 tisíc nebezpečných vojakov, dokonca už tu aj v uh, Taliansku majú nožičku a tu majú tiež územia, aj aj aj, aj, aj. tu sú síce murdoviniari, to znamená, že sú tam, že tam je nejaký pán alebo niečo, aj tu je ozgúlovia, takže musíme sa dávať pozor aj na tých možno, ale keď budete zlí, tak dostanete perbiu, chápeš? <laughs> Dobre, no, milí diváci, tu máme, Mongoli sa nejako pohoršili. Čo sa im stalo? Oni majú nejakú veľmi zlú vojnu. Huhú, zostavím 250 vojakov len. Toto je jediná šanca. Všetky títo majú tiež nejaké veľké problémy. Aaaa, tam krížová výprava, to preto. Sú sa... a Sword Art Online sa ako darí. 2400 vojakov len, to je málo. Zdá sa, že sme tu v podstate druhé najväčšie empírium po byzantínskom empíriu. Mali sme sa premenovať na Nitra Empírium, možno. Možno by sme sa mali premenovať. Empire Nitra. <laughs> my to budeme mať opačne. Oni to majú takto, my to budeme mať takto, jak profesionáli. Dobre. Premenovanie je úspešné, milí diváci. Pozrite, ak sme tu rozkošatení. Každý má kúsok územia z našich vazalov. A naši vazali sa rozťahujú skôr, že získavajú nové územia pre naše, naše empírium. Môžeme aj nové veci stavať totižto, celkom mám, môžeme tu napríklad postaviť lepšie farmy, je to drahé, ale pridáva to 0,3, takže postavíme, tak, a môžeme pustiť čas, ok, máme nejaký nový húk, excelentné, bla bla bla, bla bla bla, za chvíľku zomrieme no, bohužiaľ, jak je správne, zomrieme, umrieme, ja fakt neviem, tak, Dobre, je, sme skončili viac menej, tu nás dáme, že favor. A, môžeme si dať alianciu s Dušanom, s Vladimilom, Slavojom a nakoniec s týmto. To sú všetko naši, dá sa povedať, uh, príbuzní. Máme 12-8, čo tak asi možno vyhovuje, Počkaj, ja som chcel tu vynájsť nice guilds. No, lifestyle by sme mohli ísť, uh, mohli by sme ísť. Uh, wow, tento už má dokončený scholarship celý. Že by sme boli tentokrát nejaký geniálny charakter. Uh, ten te teologický strom mi moc nevyhovuje. Ja to resetnem. Bude to stať 120 stresu. Oh, -oh. To bude boleť. A ja chcem tento, st tento strom. Potom tento strom. Aby som mohol ísť do celibátu. to prečo nemôžem dávať ďalej? Aha, musím mať toto všetko. dobré, Len na job, toto. A nakoniec cholár. Ešte mi zostávajú dve. Mm. Menej stresu o 20%. A... Budeme si umývať ruky, budeme mať menšiu šancu, že ochorieme. Čiže toto je hotové a potom by som možno išiel aj inde, veru. Lebo ten strom máme celkom už vyarendovaný. To som aké slovo vytiahol, to sa už dávno nepoužíva, ale, ale vytiahol som ho z pak ruky. Dobre, čo to vlastníme, čiže čo musíme, musíme dať Dobrochín, Volodimír, Berestine, Pla. Čo? My máme toho ináč veľa, čo musíme odovzdať niekomu. Dobre, poďme sa pozrieť, náš primárny hejer, to na dedic, je tu na... Budimír. Čiže Budimír, pozrite sa, čo všetko dostane, by the way. Uh, Budivír dostane teraz hneď. Tu na nejaké územia. To znamená, toto asi nedostane. Toto môže dostať, toto môže dostať, toto môže dostať. Čiže dáme mu celé, dáme mu toto všetko, celé dači. Jo. To môže Veru dostať, toto. A potom tu máme ešte Vladimíla. Vladimir má. Svo Vladimil Vladimil má svoje územia. Čo Dušan. Dušan má tiež svoje územia, čiže nám tu zostáva ešte radomír. Radomír nemá žiadne územia, takže mu môžeme dať toto. Zas Zaslavl a z Leuch ten <laughs> To sú názvy, bože. Ah, to sú veľmi nebezpečné názvy. Dobré. Tak, to sme všetko rozdali pekne. Čo naši vazalovia, asi sa im nebude veľmi páčiť, že sme tu na nový šéf, že? Zdá sa, že týmto trom sa to moc nepáči, no. Musíme sa na nich pozrieť, čiže máme tu lesanu. Kde by sme mohli poslať nejaký darček za 250 a dáme ju svejnúť. Vom tomu tomuto sa to moc nepáči. 74 ročný týpek. No dúfam, že ho vymení už tento. Dobre. Pohem, máme 16 000 vojakov, čo sa stalo? Naša armáda je o polovicu menšia. Máme dobrý mersol, to je aké možné. Tak to je ako troška zaujímavé. Hm, treba povedať, že ten predchádzajúci král bol... Super mersolský, hej? Že v tom strome sme mali skoro všetko. Takže bol oveľa lepší. No tak to je veľký rozdiel, ale momentálne. Mental breakdown. Môže byť journaler. Počkaj, však to je práve, že dobré, že budem mať plus learning jedna a menej stresu. To beriem. Dobré, dobré. prestiž máme celkom dobrú. prestiž máme celkom dobrú. Ok, môj drahý otecko. D dedicom je Budimír. Momentálne má 14 rokov, čiže mu môžeme nájsť ženu nájdeme mu nejakú schopnú ženu. Podľa mňa by sme mu mali nájsť nejakú inteligentnú. Quick a Hale. Genius? A Komely. Škoda, že to je moja niece. Tá vyzerá najlepšie z týchto. Není to nejaká, nejaký ešte ďalší genius? Asi nie, že? To by bolo inbred, že? Nech, ja nechcem inbred! Ja nechcem! Bože, tak máme na výber potom iba túto. Berengere, Vladeru Nujón. Tá sa mi až tak nepáči. Alebo Apolóniu, Apolónia, to je ako nejaké grécké super, supermeno. Keby sme dali sam of all tak najlepšia je... Táto nie je zlá, inteligentná, má veľmi dobré statistiky, ešte sa bude zlepšovať. Je taká milá, by som povedal, Ok, môže byť. Čo mm -mm. to tu máme? Čiže... Dobre, môže byť. Do Crusade teraz nejdem, tu tak môžeme niekoho ransomnúť, OK. Môžeme uzurpovať nejaké tituly, to momentálne nepotrebujeme. Čiže sme na tom celkom dobre teraz. Sme na tom dobre celkom. Dobre, Tú, tú, tú. Toto sú, toto sú by the way také vojny, do ktorých ani nejdem, že tam to je jasné, že vyhráme. Takže zatiaľ sa ich ani nezúčastňujem. Počkaj, toto by sme mohli možno obsadiť. A nemôžeme, preto nemáme na to žiadny claim. Mm, jakého máme tohto? Není zlý. Skús spraviť mi tu claim, prosím ťa, na Ten, alebo čo. na mesiacov? A pozriš, ak sa nám obnovuje armáda. To je aké možné. My sme boli dosť, ale zraniteľný tú chvíľu. Regimenty máme aké? Tu máme Armored Footmen. Už pozrite sa, ako môžeme mať veľkú armádu. Už môže byť 12 normálne. To sa hodne zlepšilo oproti tomu, ako to bolo predtým. By the way, už sa budú dať robiť trebušety. Ale dal som robiť guildy. To znamená, že my chceme teraz popravde získať toto. To znamená, že tohto chceme ošmiknúť o to. No, možno nám to nedá, no. To akt tyranie. Skúsime niečo, nájsť, použiť hook. Chcel by som, chcel by som prešpork získať pod svoju vládu. Ale je tam iba 30% šanca, že nám to dá. Dobre, nejaká aliancia ďalšia. Svejovanie? Asi sa podarí podľa mňa. Uvidíme. Tak, ďalšia aliancia. Call to war. Čiže môj nephew a viazal, ktorý má 79 vojakov, chce bojovať proti Foreign Rulerovi, ktorý má 272 a to je pezen Revolta. Ty. Kámo, tak si zabezpeč nejakú armádu so 79 vojakmi. Ja ti nemôžem prísť za každým na pomoc. race all armies. Do akcie, milí diváci. Eee, dosť dlho sa nám ináč gateruje už armáda. Nie je to ako volá kedy. 18 dní je akože dosť dlho, milí diváci. Tak, so be it. to je vyhratá vojna. Ja mu tu iba veľmi rýchlo pomôžem a disbandiam celú armádu. Dobre, máme nový perk, ja by som išiel, ja by som išiel potom aj inde. No neviem presne, že kedy sa to dá dať. Lepšie zdravie si možno, dáme si lepšie zdravie? Chceme lepšie zdravie vôbec? Ok, budem vedieť rok dopredu, kedy zomriem. No, možno sa to zíde. Možno by som mal aj doma domain focus, že by sme zarábali trocha. Tá vojna zatiaľ je prospešná pre nás, by som povedal. Naše územie je veľké. Dobre, čiže čo by sme dali ďalšie stavať? Ja som tu dal stavať... Toto. Farmy. Vegetable fields by sme mohli mať. A čo tu na Turcii? Ja by som chcel tieto queries dať lepšie. Dobre, vylepšíme queries zatiaľ. Dobre, preklad nejakej knihy plus learning 1. Nice. Koľko potrebujeme ešte týchto? 5. Tu by malo byť v roku 1200. By už malo byť primord genitor. A to potrebujeme už uzákoniť. Za vlády pána bohodara by bolo dobré, keďže to uzákonníme. Chápete? Uvidíme, či sa nám to nejakým spôsobom podarí. Máme tu nejaké desišný. Môžeme ísť do celibátu. bátu. Popravde by sme mali asi. Čiže no nový preklad. Uh, preklad sa vylepší signifikantne, dáme. Dobre, ideme cel do celý bátu. Naša žena má 49 rokov, načo som išiel do celibátu mi povedz. Mám, viace mám viacej piety. Dobre. Čiže, toto je Bradomír. Ten nás až tak nezaujíma. Môže byť arogantný. Môže byť arogantný. Ja mám to v podstate jedno. Čo, čo, je on, keď nie je dedic? Čo títo sú viaňovia? nemôžeme aj napadnúť, no. Nový preklad. Máme tu zase nový preklad. Uh, preklad sa vylepší signifikantne, dáme. Wow, preklad sa vylepšil signifikantne. Má aj plus 10 prestíže za jeden mesiac. To je veľmi veľa. My potrebujeme tie gildy a potrebujeme na toho... Dobre, zase preklad. Že tu získavam prestíže milión. A čo najviacej potrebujem je... Čo potrebujem je dlho sa dožiť. Čiže toto je celkom dobrý charakter. Uh, tento ide tiež skovarší fokus, takže budeme mať dva múdre charaktery za sebou, viac menej. Čiže tí Byzantíci, jak sa im darí? Im sa stále darí veľmi dobre. Útočia na pápeža. Nemôžeme nejako pápežovi pomôcť, že by som povedal, že chcem sa k tebe pridať? To asi vlastne sa nedá, že? Nie je, môj, nie je so mnou v aliancii, takže nemôžeme. Budimír? Je môj syn a volá sa po Majovi Budimírovi, hej? Takže ti takto, ženská jedna. Ukáž to sem? Budimír je môj dedíc, kámo. Takže môžeme to ešte zhodiť na Radomíra. je inteligentný, ale... Budimír je inteligentný a hejl zároveň. Čo ti mám na to povedať? Možno že nie je môj synom, čiže... Čiže teraz by zjedila Zbyslava Ukáž, čo by sa stalo Zbyslava by všetko zjedila. Okej, okay, ale my chceme aby to dedil radomir. teda Dobre, Radomír... Radomír teda dedí, no Týto som mal minúť predtým. Nevadí. Čiže Radomír by mal byť teraz v pohode, si myslím. Co so všetkým. To je čo? To sú samé nejaké krajmy. Ukaž? My máme nejakú vojnu medzi tým. Tu aj neviem, prečo máme vojnu, ale dobre. Počkaj, my sme až tu? Kto to, to tam rozšíril? <súdňujem> to začína byť zranda celkom. Naši vazalovia si teda robia čo chcú. Áno, chcel by som claim na dači. Chcel by som claim na dači. Tam dole. Nechcem claim, ten slabší claim, ale chcem claim na dači. Dobre, 5, 4, 3, 2, 1. Boom, ideme tam. Výborný preklad. Viacej piety, viacej všetkého. Wow, tá prestíž narastá extrémne rýchlo. Dobre, ja by som išiel teraz na chvíľku... Stále nemôžem ísť do toho druhého fokusu. Jak to funguje? Kedy sa to dá pretočiť na iný? Dáme Mental Resilience, no. no som sa dať Iron Constitution, popravde. Kde majú títo hlavné mesto? Nechápem. Pôjdeme na vandrovku aj sem, doprava. Empty Cancel Position, máme nového kancelára. 24, dobre. Dobíjame to my alebo nie? Ja už nechcem ďalšiu vojnu, môj brat proti. Pezen Revolta, zase. Si no, sa zbláznil, nie? Kde je tá PSN Revolta, prosím ťa, zase? Niekde na druhej časti mapy, že? To je tu. To je ďaleko, strašne ďaleko. Dobre, nevadí, prejdeme tam. Chce mi pomôcť. Stane sa mojim priateľom, získam na ňom húk. Ten druhý sa stane môjim rivalom. No tak mám ale do dosť s dos dos dobré outkami, že obi dvoch ma budú mať radi a môžu byť dám na mňa z s 0% šancou. Máme to. No a ste vyšlo to. Nice. Veľmi pekne, veľmi pekne sa sa teraz podarila vec. Dobre, zrikidujeme tu na tú revoltu, po stelecku. Kde sme? Ideme tam. Impatient Shy alebo Glutonous To sú všetko veľmi zlé veci toto Ale asi Impatient teda Bohužiaľ Všetko to sme prehrali? Či vyhrali? Nic armádu Za 6 mesiacov, až môžeme Inbandnúť Nový perk Máme podozrenie. Dáme, že niekto investiguje, náš Spymaster. Zdá sa, že je... ...že nie je vinný. Nepodarilo sa mu to zistiť. Dobre. Dobre, máme nového Spymasteríka. To akože... ...zabdikoval za to, že sa mu to nepodarilo zistiť to je bola sranda, no, kebyže to tak je, že abdikuje za to, že prepáčte, páne, proste zlyhal som, chápeš? Dobre, aby som tu dal Race All Armies. Ja by som dal tu, že Race Local Army here. Ideme to tu tu riešiť lokálnou armádou. Aby sa mala spavnúť rýchlejšie, či? Kde tu bude trvať teda 3 mesiace, to je halus. Nebudem ma mať rád pápež. Necháme to tak. Som vystresovaný z toho. Kto musíme poraziť. Neviem, či to nie sú oni. No, oni medzi týmto tak prehrali s niekým iným. To je halus. Á, máme to. Nice. Čiže táto nás napadla o nejaké územia. Dáme Enfos Demens. Vyhrali sme. Môžeme disbandnúť armádu. Ko, ešte nemáme žiadnu vojnu. Čiže ďalší v nejaký príklad. No, moje intencie sú čisté, uistujem ťa. Dobre. Môžeme mať, milí diváci, niekde svetú zem. To sa mi zdá naozaj veľmi dobré. Veľmi dobrý nápad. Kde by sme to ale dali? Možno, že do šaštína. Hej. Počkej, to sme už dali? Select. Found Holy Order. Neviem že čo to znamená. Ale bude tam proste svetá zem. Budeme chodiť 5 metrov od, od baráku, rovno 5 metrov pôjdeme do šaštína. Si dať svetú zemičku tam. Počkaj, prečo máme 5 z 9? Nemal som náhodou 6? Čaštín bol vždycky môj? To nikomu nedám. Teraz je tam tá holý, zem, alebo nie je? <laughs> Absolutne netučím, no. Dúfam, že tam je teda. Dúfam, že tam je. Dobre. Pozveme nejakých nových knajtov. No to máme dosť bodíkov. A chcel by som naspäť prešpúrk. Ale tento típek mi to nechce dať. Neviem, čo s ním mám urobiť. Je to veľká šanca, že by som naštval veľa ľudí, keby že mu to nejakou silou chcem zobrať. Možno by dobre nájsť nejaké veci na ňoho. Ale nič sa nám, nám nedarí nájsť zatiaľ. Knight's Templar has been destroyed? Tak to som asi nemal robiť, no. Že som to hneď zobral naspäť. Aliancia, výborne. OK, Elfemia sa vráti do tvojich rúk. Tu sme sa ako rozšírili aj tu. Úplne nenápadní sme tu. Si myslím, že v tej Európe. Bože, oni sa ešte aj tu na tých mordoviniarov zlikvidovali. Oh, oh, ešte sú väčší ako boli predtým. To už asi nedáme, milí diváci, to už asi nedáme. Začína to byť veľmi, veľmi nebezpečné. A počkaj, my máme vlastne tu na teda na celé dači. Mám taký pocit, že sme sa ho dali urobiť. Ó, to by sme sa ale hodne zväčšili. To vyzerá ako pekné územie pre nás. Ja by som potreboval nejako sa tu zveladiť. Totiž to. Dobre, chvíľku sa budeme toto. Čiže môj syn a Pezen Revolta tu je 780 a on má 290. Čiže slabý. Akceptujem to. No najprv tu musíme vyriešiť našu vojnu, potom tvoju. Chápeš? Tie trebušety sú nádherné. Pripravte sa ale na smrť, chlapci moji. Oni zostávajú v horách, lebo tam majú výhodu. No, nie až takú výhodu, ale chápete. Budeme mať väčšie straty za to, že to sa odohráva v horách, sa bránia. Tak, to sme vyhrali. No by som najradšej vyriešil tú Peasant Revoltu najprv. OK, duše živo sa vám bude mať radšej, prečo nie? Dobre, to... To už svejujem teraz. Získal som prestíž, sa mi podarilo dobre svejnúť. Dobre, ďalší súboj, číslo 2. Dobre, vyhrali sme, ideme hore, potlačiť pezeň revoltu. To je víťazstvo. Čo, ty si prečo, a ty si prečo taký slabý, kámo? I tebe som dal toho málo, chápem, tak ti dáme... Celé Dači of Augsburg by sme ti mohli dať. Dobre, trošku sme ťa posilnili, dúfam. Moc malé územie sme mu predtým tým dali, no. Dá sa povedať. Okej. Okay. Bôli? Zomrel, bohužiaľ. Fezen Revoltu sme potlačili, môžeme to tu disbandnúť celé. Problém je v tom, že teraz máme strašne často nejakú vojnu. Čiže nestiaľme sa tu zdokonalovať. by som fakt chcel ten, asi ten prešpúrk. On mi to nebude chceť dať. Bolo by dobré, kebyže to tu máme. Keď nejaká ďalšia vojna. Môj nefiu proti ďalšia pezon revolta. Kámo, nevie neviete si to sami vyriešiť? Nevedi neviete, chápem. <shrý> takže, takže oni majú samé pezon revolty a ja nemám, hej? Proti mne sa nikto nespíkne, len proti môjim vazalom. A ja toto musím riešiť s 20 tisícovou armádou. Vždycky tam napochodujem s 20 000 vojakmi a je to vyriešené, no. Bohužiaľ, tak to funguje. Nové akvizície. Ooooooo, oh, toto vyzerá dobré. Dobré. Dobré, to je vyriešené, môžeme disbarnuť armádu. Čiže mi to vyšlo, či nevyšlo? Teraz neviem. Nejde na žiadnu oslavu. Možno, že preto ma nikto nemá rád, že nechodím na oslavy. Ale potom budeš z potom Reveler a to je problém zase, budem opilec. Zbytočný. Dobré frakcia, ktorá, ktorá bola zameraná na teba sa disbandla. To sa mi páči, to by sa mohlo diať tak všade. Dobre, Empire of Nitra je už začína byť väčšie, neviem prečo som podal off. A tačím duše Hm, s... tak tá asi skončila, no. Som zvedavý, kedy Byzantí, Byzantian Empire začne vojnu proti mne zase. Asi to nie, nie je extra ďaleko, kým sa dostane. Dobre, tento je... Radomír je náš dedíc. Má 15 rokov teraz. prečo našli sme mu vôbec ženu? Chcem nájsť ženu. Ehm, uh, nejakú... Čo má dobré perky, a... Uh, možno túto. Čo my sme inteligentní, tak by sme potrebovali túto, čo je robustná, napríklad. Radimira de Rourikve. Vyzerá dobre celkom. Ukáž skills má ktorá najlepšie. Wow, intrigy. Strašne vysoké intrigy. Gen, gen, genius. Genius. Hmm. si túto. Tá má ale veľké intrigy, fakt. Tieto dve moje nís sú tiež dobré. A táto má vysoký meršov zase. Malé intrigy. My máme intrigy slušné. zoberme si asi Barbaru. Tá sa, tá sa dosť poteží, lebo sa jej o, o, mnoho stupne prestíž. Počkaj, keby dáme, že prestíž gain, tak od koho by sme mali najväčšiu prestíž? Od našich vlastných. Počkaj, ale táto má, táto má Beautiful Intelligent Hail. Všetky veci má. Zoberme si túto. Dobre, dobre, ale to tam má všetky, všetky dobré perky má, totiž to. Ja by som tu nejakým spôsobom chcel šetriť. Dobre, už by som ho prestal svejovať, už ma to prestal baviť. Dobre, máme húky, všetko možné, ale ja by som tu rád už niečo aj spravil s tými nepriateľmi. Čakaj, títo sú celkom dobrí ešte na tom. Tým má 12 z 5 holdings. 2000 peňazí majú. Hm. Títo na útočí útočia, čo majú 300 vojakov. Tak to je ako halus troška. Hm. Vedaví, kedy k nám vyhoja si aj ja zase vojnu nejakú. To je Fínsko dokonca. Fíni majú jakú... Jaké vierovýznanie. Á, ah, budeme ticho o tom, čo robí na pápež. Zase má škandály, ty má škandál každú chvíľu, to, je, to, to už hádam ani nemožné, čo už on má za škandálo veľa. Ja potrebujem zbierať peniaze momentálne, aby som bol pripravený na nejakú väčšiu vojnu, aby som si vylepšil tieto v oblasti. A možno by som mal tomu, čo má prešpork. môže Môžeme mať investície. Holding tak se 10%, no to sa nám to aj vráti. Tým, že dáme hento, že míňame peniaze do budúcnosti, sa nám to možno vráti takýmto spôsobom. No. Zvyslova môže byť pomstichtivá, odpustí, odpustí každému, alebo je taká, že sa nevie rozhodnúť. Ukáž? Bude odpú, Bude odpúšťať. Bude taká milá, že... Dobre, no, ja viem, že si to nemyslel vážne. Mám ťa rád. Otecko a tak, vieš. Napíšem si to, počkaj. Budem, budem atletický viacej. Wow. Všetko je dobré práve, že? No ten, tento sa dožije aj 800 rokov, podľa mňa. <laughs> tento kráľ, čo máme teraz, pretože ten má všetky dobré veci. Okej, okay. čo teraz robíme? Urbanizáciu. Počkaj, my máme hotové. Gildy a teraz robíme urbanizáciu. Hmm. Kedy môžeme ísť sem? Ešte 4 veci nám chýbajú, čiže... Počkaj, Unlocks All Medieval Era High... Wow, toto musíme dať. Práve, že... Dobre, ja by som sa teraz sústredil na ekonomiku a snažil by som sa... Čiže tohto asi nechceme. Práve, že... Máme tohto. Snažil by som sa nejako tunak vystávať si veci a získať prešporka aspoň. Alebo zoberieme niekomu zvolen? Tento to sa asi nebude páčiť, že? Zvolen. Že by sme chceli zvolen? Čo je v zvolene? Zvolen je taký obyčajný. Akože nemyslím to úražku, chápeš, chápeš. Chápeš, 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 chápeš zvolenčan. Čo si znahal teraz počul. Viem, že ma pozerá 12 miliónov zvolenčanov, tak sa vám, vám ospravedlňujem. Ja som, ja som to myslel proste tak, že... že tunak v hre tam nie je nič moc, ale... Počkaj, Vlastne ani tu je nič moc. Nie, tu je, tu môže byť dlhší, dlhší building. Neviem, prečo nemám žiadne available budovy preto. Môžem ho zobrať viedeň radšej. Že viedeň vyzerá lepšie. Viedeň vyzerá najlepšie. Čiže, Niekto mi zakopkal na dvere. Kto vyrušuje vládcu v takúto nočnú hodinu? Kim Kemedlin ma navštívil. OK. Chce sa so mnou porozprávať, bez toho, aby niekto iný počúval. Uuuu. Má pre mňa niečo veľmi zaujímavé. Empress Bartromila. To je moja žena. Čo? To je, že sa chce vyspať s mojou ženou? Nie, on mi chce o nej povedať nejaké tajomstvo. Áno, jasné, niečo sa pomýlil tu, takže niečo dôležité získal. Ok stratím húk. Radomír Fadever Empress Vratovina, on... Viete, ty... ja už neviem, ja už neviem, kto tu má dediť, kámo. Zase? Že by Radomír nebol môj syn? Kámo, ja ho vydedím a dediť bude ženská. z Zbyslava. No spravíme to tak. Dovidenia. Teraz by mám má všetko dediť z Vyslava. Nájdeme ne, jej nejakého dobrého muža. Uh, máme zase kráľovnú, mne to vôbec nevadí. Tu žiadny dobrý muž nie je totižto. Varazdat. Tak ešte počkáme chvíľku, kým oženíme. Nevadí to až tak. Máme nový perk, dáme si kolektív... Dáme si architekta, tak zmena. Mali by sme zarábať trocha viac, možno. Ja sa bojím, bojím veľkej vojny. Ha! Ale musí prísť. Veľká vojna musí prísť, milí diváci. Aj príde, podľa mňa. Ja chcem toto... Čo, viedeň? Že by sme zobrali viedeň? Počkaj, my môžeme zobrať aj tunak ráb, lebo tunak je tiež dobrá budova do rábu. Bastions, hunting, cropping, bastions, všetko možné. Nejdem nikam, sorry. Alebo viedeň, teoreticky ešte. Tu môžeme postaviť dači building, to by sa hodilo, fakt. Možno tax ofici dokonca. Aby by sme postavili niečo na armádu, Levi Size napríklad, plus 20%, Royal Armories. Možno Royal Armories. Alebo Military Akadémie. Armáda bude mať menší maintenance zo 2% a viacej knajtov. Veľkšia efektivita knajtov. Asi bude Military Akadémie lepšia. Počkaj, čo máme vlastne v Nitre postavené? V Nitre máme to na väčšiu prestíž. Paláce. Takže tam nie je nič. Tu tak máme Bane. Rezervy by sme tu mohli mať. Lepšie tax office. Ale toto je All your holdings in the dači. Keby to bolo v celom kráľovstve, tak by to bolo broken. By to bolo hodne broken. Možno aj blacksmith. menet arms maintenance minus 6, 6%. Ale to je cena? Alebo čo? 6% je veľa, ale. 6% je dosť veľa. A toto je celá armáda minus 2%. 2% neviem, či je moc veľa. Hmm, chcel by som viedieť naspäť. Čo by som musel spraviť, aby si mi ju dal? title. On mi udá. Dobre, bereme viedeň. No daj mi ju. Teraz nevlastní nič ten týpek, ale to nevadí. Nová kultúrna fascinácia. Uh, čím, čím, čím teraz. Uh, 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 čo by sme dali? Možno trebušety aj. By sme mohli mať uh, týchto. A uh, kušov strelcov, s kušou. Kušníkov, alebo ako to preložiť. Development road, alebo urbanizácia. Urbanizácia tiež dobrá. Hmm. Divine Right tiež znie dobre práve, že... Oboje znie dobre. Ako relatívne všetky tieto technológie sa vynajdú. Takže to je úplne jedno. To ma až tak nezaujíma. Musím sa, musím sa rozhodnúť, musím sa rozhodnúť. Čiže tieto dve nie. Urbanizácia. Urbanizácia nie. Nie, Divine Right. Nie, nie. Ok, trebušety. Som sa rozhodol. 7 rokov. Dobre, trebušety budeme možno potrebovať. Uh, toto by som dal na haj. Tak. A vo Viedni by sme začali stavať... Uh, Kastlíček väčší. No, že tam nie je nič postavené, lebo je to nová akvizícia. Ale spolu nám to bude zabezpečovať dostatočný prísun vojakov. Pretože teraz sme vynašli vlastne gildy, to znamená, že máme automatický domain limit plus jedna, čo je veľmi dobré. To znamená, že každý nás ďalší vládca by mal byť v pohode s týmto, si myslím. Dobre, Zvyslava má teraz 13 rokov. Kto ju vlastne učí? Musíme pozrieť, že kto ju učí a dáme jej niečo lepšie. Počkaj, ja som asi najlepší, ale... Dobre, tak necháme aj mňa. Dobre, necháme aj mňa, pôvoda ah, už dúfam, že už nebudem musieť toľko vydeďovať, lebo... ...len vydeďujem a vydeďujem a vydeďujem celú hru. Asi tá hra o ničom inom ani nie je. V momentálnej situácii. MT cancel position, možno ho domov stevardíka. Dobre, Cornelia to zvládne. Možno by sme mali dať kultúru zmeniť niekde. Dáme zmeniť kultúru tu na uh, v Linci. Napríklad. A ty by si mohol konvertovať v tunak Fate a... Uh, Kontrolu máme kde najmenšiu. Kaš? Hmm, napríklad lednici. Čo to je? Dobre, dobre. Darí sa nám celkom. Slava kontrola vo Viedni. Fakt? Kaš? 71%. No. Oh. Je to naše územie, takže by sme mali uh, zvyšiť tam radšej. Dobre. Toto sa mi páči, že máme takto. Zal som akože možno, že som mal zobrať niečo iné, ale oni tu majú aj dači building, to znamená, že dači building bude super vec. Fakt sa neviem rozhodnúť, ale možno by sme mali Military Academy spraviť. 2%, neviem koľko to bude, keď to je 100, tak to sú 2 koruny. Koľko máme vlastne celú, celých všetkých našich men and arms dohromady, dá sa to nikde pozrieť? A sa to nedá pozrieť nikde si myslím. Že sa to nebude dať, to by som museli vypočítať. To je 3, to je 4, to je 8, dajme tomu. Dobre, 8 zostáva. Ok, 8 zostáva. Čiže 9. 2% nie až tak veľa. A za levý skoko platíme? Maintenance tu mi to neukazuje. Musel by sme ich spavnúť. Aha, tu je to napísané. 9,7% Dobre, čiže 9,7 platíme za tú armádu, čo je tam. Chápem, chápem, čiže profesionálna armáda st nás stojí toto. Uh, to sa mi nepáči, že tu sú tie regimenty tak zvláštne spravené, ale... Pozerám sa potom tu na... Mám aj tieto ťažké kone, ty, ty by som mal zvýšiť podľa mňa aspoň na... Aspoň na dvojnásobok, no. Čiže sme mali 600 ťažkých koní to by bolo veľ, to by bola veľká sila, no. Čo, čo sa, čo sa to tu zase deje? Nás to zase napadol. Lotární ovia nás napadli. Princ Vladimír tu bojuje. Tu už, moji, moji, poddaní majú väčšiu silu ako niektorí, čo sú tu tak. Ok, máme tu zase nejaké techtle, mechtle nebezpečné. Ok, môžeme tu to prepustiť za 50 korún. Čiže, Zbyslava je náš dedic, tak pozor na to. Cynická, spravodlivá, temperamentná, temperamentná jednoznačne. Som vystresovaný, Nevadí, môžeme... môžeme si za... Môžeme si za toto... Zašportovať. Troška budeme smrdeť, ale nevadí. Môžeme napísať aj svoje myšlienky, keby chceme. No, mali by sme zúžiť niženú diplomáciu, tak to teraz momentálne nemusíme. Dobre. Počkaj, to, sú, to, sú tí nepriatelia, čo máme s nimi pravdepodobne vojnu a nechcem sa do tej vojny moc miešať, ale vyriadíme ich tak úplne. Najprv a potom, potom bude pokoj v po, podstate. A 20 dní to bude trvať, oni to možno dobijú. A idú preč práve, že. Á, našich zastavili, ale ja sa tam nesnenem pridať. Cítim sa pridať. Cítil som sa pridať, ale To by mala byť vyhraná vojna aj bezo mňa, neviem či tam chcú nejaké územia nové, počkaj, čo to tu zase máme? To je zase na druhej strane, kámo. Moj nephew, 218 vojakov proti 82, 0. To čo, čo tu vymyšľáte chlapci za vojny, Popla, popravde? Hostile, armáda tam je nejaká. Tak asi ideme tam? Kde som? Takéto zapomíšie také za vojny proti niekomu, kto má 5 vojakov? Zaujímavé, no. 9 mesiacov sa budeme... Budem, moc... Budem, budem. Aha. Takže tam tá vojna skončila. To je tá horná vojna skončila, dobre. Nebezpečná frakcia. Hm, tak asi sme nahraní teraz. 15 chcú zniženú kontrolu koruny. Totižto. Musíme niekomu dať, musíme niekomu dať nejaké dači. Môžem no, požiadať pápeža o peniaze. Dači v kde... My, my, koľko, koľko vlastníme dači? Možno sme mali už aj kráľovstva dávať. Nitru nedám nikomu, potom nemám už ďalšie dači. Musíme spraviť dači. Čiže spravíme... Spravíme dači o Ostmark. Dáme to komu? Čiže dačo v Oustmark sme spravili, musíme to niekomu ale dať. Čiže toto tu je, môj vazal. Fú, tento vyzerá ale silný týpek, Ja, yeah, to sa zase nemôžeme dať, ten je tiež silný. Ani tomuto? Tak, to je nebezpečné, no. Komu to môžeme dať? Radomirovi to asi nebudeme môcť dať, že? A môžeme mu to dať práve, že? Musíme tomuto dať e, posledný darček. To asi ne, toľko. Musíme dávať pozor, lebo túto celé môžeme prehrať teraz. Independence War by bola veľký, veľký problém momentálne. Oni tam zostávajú toľky. 15 proti nám. Fúha. To možno nevyhráme. Musíme vytvoriť ešte ďalšie dači. Dači of Bohemia. Možno by sme mali vytvoriť dači of Bohemia. A v Bohemii máme koho? Máme tam nejakého nášho. Môj brat, tu je. Pozrieme sa na tú frakciu. Či náhodou nebudú troška spokojnejší tí typci. Vôbec nie, to je halus. Čo máme ešte pre nich urobiť akože? Spravím ešte ďalšie dači. Spravím aj ďalší Aus Austrie. Rakúska. Tak máme tuto. Countless Rodanu. Gertruda je jej dedická. Dobre, dáme jej. Dači o Austria. Ešte nejaký ďalší mám spraviť? Ačkaj, tu je nejaký, nejaký dači of Transkarpatia, jasné. Dobre, vytvoríme to. A dáme to komu? Hm... Mm. To je nejaký iný týpek, to mi nepáči. Tomu toto aj môžeme určite dať. Hm. Ten má tiež veľké územia. Všetci začína už byť príliš silný na mňa. Tomu toto môžeme dať, tento nie je až taký silný. Dobre, odozdali sme toľko dačí, že už sa mi nechce veriť, že ešte budete mať protesty proti mne. Liberty frakcia začne vojnu a je to tu. Je to tu. Milí diváci, je to tu. No a nemám koho ani oženiť alebo niečo, aby som mal nejakú túto. Nemám dosť peniazí na Mercenaries. Veľká občianská vojna. Celé územie horí. To je ťažké, keď nám ešte niekto ďalší vyhlási vojnu, práve sme prišli o všetko. Dobre. Našou úlohou bude teraz vyhrať veľkú občianskú vojnu. Doma. Zapúdiť týchto nebezpečných, tieto nebezpečné individuá. A uvidíme, že čo potom si nimi narobíme, lebo toto je akože dosť nebezpečný precedens. Môžem zavolať uh, tohto do vojny. Spojencu jedného. Môžem zavolať aj túto. dobré. Môžem zavolať aj tohto. Dobre. Nikoho ďalšieho nemôžem zavolať. Nic ne. Mám ešte nejakého iného spojencu, poviem na ja nemám nikoho. Dušaná. A to som zavolal či nie? Teraz neviem, fakt. No dobre, musíme, musíme tu spraviť takú vec. Že, neviem presne kde by sme mali začať, ale. Tu sú, tu sú, tu sú tiež armády, tam sú tiež armády, to sa bude veľmi ťažko bojovať o také veľké územie. Dobre, začneme tu možno. Budeme ja potrebovať možno aj mercenary z nejakých. Ale no, tie mercenary stoja Veľa peňazí. Možno že, možno, že keď sa nám nebude dariť, tak pôjdeme aj na Mercenaries, no. Počkej, nehovor mi, že 6 mesiacov sa budeme spavnovať. 6 mesiacov, kámo. To je blbosť, ne? Za 6 mesiacov ma aj dobijú. Četri mesiace. To je halus. Oni sa tu medzi tým všetci gaternú no dohromady. No my ich tu musíme pobiť teraz po jednom. Dobre, ideme na to. Obrovská občianská vojna, milí diváci. No, maršala potrebujeme. Tak sa neviem, či chcem, ale... Je vojna, tak si to vyžaduje opatrenia, ktoré musíme postúpiť, bohužiaľ. Ja... Oni nám dobili jedno územie, tam je ten problém, ten šaštín. Počkaj. My sme mali ísť do toho šaštínu, nechať tam nejakú posádku, nech to dobije naspäť. Tak, a ísť potom bojovať proti tým ďalším. Tie občianské vojny sú nebezpečné, no. Hm, tam je 12 tisíc. Keď pôjdeme sem, tak nebudú môcť prejsť cez rieku. Ale ani my, teoreticky. Dobre, skúsime ich tu nás zastaviť, je 12 tisíc, to je veľa. Počkej, my prehrávame! My sme tam nemali komandéra, ja to hrabem. Holy moly, my tu máme 2000 vojakov, totiž aby sme získali naspäť šaštín. To sme pokašľali tu na kno. Tento jeden fight sme pokašľali. Zase sa mi tam, tam zraňoval aj syn. Uha! No, toto nebol dobrý outcome tej, tohto fajtiku, hlavne preto, že sme tam nemali žiadno maršála. Vo svojej podstate. Oni mi tu dobijú územia. Možno, že sme práve prehrali. Máme musieť najať, najať mercenaries, aj keď momentálne sme na tom dosť zle s financiami. Uh, mercenaries najmeme nejakých, možno aj týchto veľa koní.

Prehraj na spadnutie, milí diváci. Niečo sme zdedili zase. Holy. No, toto nie je dobré, čo sa to tu deje všetko. Chce to troška spomaliť. Dobíjajú dve veci naraz. No, to sme prehrali. OK, Liberty War sme proste prehrali. Všetci budú mať na mňa húk. To si nemôžeme dovoliť takúto vec. Keby som si našiel niekoho, čo mi dá dobrú alianciu. Ale ja potrebujem matri ledy, ale ja sa zobrať. Tu mi nikto na dobrú alianciu, keď to dávna na trilenial. 5000 vojakov by môže poslať. To sú Bavári, tých sme dobíjali jedna radosť, no. Ale budú akceptovať aj matrileny, tak to je halus. Celkom. Počkaj, to je čo? Ah, to je indbred. Bože! To si robíš srandu. To práve že nechceme indbred. Začína to tu byť hodne nebezpečné. Hodne nebezpečné to začína byť. To máme 1700, ako to nás nezachráni. A ah, dáme u tomuto. Čo tu ešte môžeme spraviť? Si sme prehrali, no. Takže my to potom môžeme zmeniť to, čo oni teraz sa snažili dosiahnuť. Ale až za pár rokov, čo je zlé. Musíme ich odchytiť na polovicu niekde, ale to sa nedarí. Naši spojenci sú slabí už, no? Obrovská občianská vojna, obrovská. Bohužiaľ sme asi ju prehrali, no. Hm, asi jej. Posledný fight. Čo sa to môže vyhráme, ale... Nevyhráme, okej. Okay. Sekol som sa o pár tisíc. Všetci budú mať na mňa húk, všetci budú meniť tie ich zmluvy. Že mi budú všetkého dávať menej, to bude halus. Dobre. Surrender. Dobre, prehrali sme bohužiaľ. To typek ma volá do bojny, proti tomuto. Zase na Uprising. Si to vyrieš sám. <laughs> ja už tu nebudem ti pomáhať. Potom mi vyháasnite Liberty War. To je ako Halus, by som povedal. Dobre, kedy to môžeme zmeniť na toto? Uh, 1195, 20 rokov to bude trvať. To je super fakt. Bez toho môžeme totižto prísť o nejaké územia dokonca. teoreticky, pretože nemáme tu veľkú kontrolu. 20 rokov to bude trvať, aby sme mali. Takto som aj nezavolal do tej vojny. Ja počkaj, nie, to je iná vojna. To by sme mali tiež vyriešiť. Čo to je? To chcú toto územie, totiž to. Asi tam idem, no. Asi to viem vyriešiť. 6 mesiacov tam budeme spavnovať sa. Ah, 6 mesiacov je dosť dlho, no. Medzi tým možno prehráme aj tú vojnu. Religionously protected. Dobre. Všetci si dajú nejaké zaujímavé húčiky, takže im nebudem moc nič urobiť, no. Mal som mať viac peňazí predtým. Či si dal religionously protected, všetci dávajú to isté. Kaš. A ah, on si dal nízke taxi. Dobre, no. Jak myslíš, kámo? Všetci majú, všetci majú nejaký húk? To je halus. Mňa nezaujíma nejaký claim. Low levy contribution, tak si sa zbláznil. Ach, to není dobré toto. To, to je ten veľmi veľký tento vazal. mi dávať málo, tak to je halus Stále som sa nepohol, ešte 46 dní. Musím si teda trocha pomalšie, lebo nestíham. Dobre, túto vojnu by som rád akože ukončil rýchlo. Tak, ideme oslobodiť tamto hore. vlastne naše územie, ak sme sa tam dostali? Halus. Ja tu zachraňujem kožu vlastným vazalom a oni mi proste dajú hen takú vojničku proti mne. To je halus, no. Tento ček, čo? Religions protected, všetci sú to isté. Že im nebudeme môcť nič spraviť. No jasné, tento to chce. Dobre, no. sa mi napadnú týchto. To je auz, no. Ja to nemôžem dávať tak rýchlo! OK, máme to, nice. Fúúú, dobre, aspoň že tak. No milí diváci, nie všetko, nie každý diel nášho príbehu o Nitre je preplepeť, preplepeť, zase to neviem povedať to slovo, to sa mi už druhýkrát stalo. Preple... Preple... Ty... To nie je možné. Prepletený? Nie každý tento náš diel je prepletený s tým, že sa nám podarí zvýťaziť. Niekedy proste svet uh, sa nevyvíja presne ako chcete, čo sa stalo aj v tomto prípade. Budeme sa s tým musieť nejakým spôsobom porátať, ale aspoň niečo pozitívne, že vo Viedni sa dokončila tá budova, čiže teoreticky môžeme niečo aj veľmi pekné postaviť tu. Čo by sme tu mohli postaviť? Možno, že... Počkaj. v Austria is not held by you. Takže my tu nemôžeme postaviť Dači building, pretože nie sme Dači of Austria. Aá, ah, to ma vôbec nenapadlo, že to je takto zviazané. Sa môže stavať iba ten, čo má Dači. Mm, tak to som nevedel. Prečo máme 9 z 9? Niečo sme de zdedili. Uh, zas zaslav a Lechtenberg sme zdedili. Kde je Zaslavie? Kde? To je tu. Dobre. Chrabrož sa stal môjim vazalom. Dobre, toto mám musel nejako vyriešiť. Pravdepodobne tento kráľ už dlho medzi nami nebude. Uh, dedická je Zbyslava, čiže bude kráľovná. Nie, bude ej, bude císárovná popravde. Čo bude veľmi zaujímavé, či, to, po, či sa jej to podarí udržať, niečo takéto. Naši vazali začínajú byť veľmi silní. <gry> Vnútri v našom kráľovstve. Počkaj, my môžeme zmeniť chrabrošovi, dáme mu High uh, Levis Contribution. A môžeme požiadať uh, papeža o peniaze, to požiadame a máme tu tri aliancie, dobré. Hm, slova kontrola v tekové. To ma až tak nezaujíma. Čo ma zaujíma najviac je, že aby sa nám podarilo toto vrátiť sa hore zase. Do High Crown Control. Toto bude veľmi problematické, milí diváci, ale ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.